Ako banky posudzujú príjem podnikateľov pri žiadosti o hypotéku? Ak chceš poznať porovnanie najlepších podmienok, určite dopozeraj toto video. Ak si živnostník, je dôležité, ako si vedieš účtovníctvo a aká je výška tvojich tržieb. Teda či máš reálne alebo paušálne výdavky a banka následne vie akceptovať od 20 do 70% tvojich tržieb. Je preto dobré odkonzultovať si, ako podáš svoje daňové priznanie. Ak funguješ na mandátnej zmluve alebo vždy fakturuješ iba jednému subjektu, tak spadáš do úplne osobitého režimu schvaľovania, to znamená, banka ti vie dať skvelé podmienky. To isté platí, ak podnikáš v komorovom povolaní, alebo si ITčkár, umelec, prípadne športovec. Tu ti vedia banky akceptovať až 70% tvojich tržieb. No ak si SROčka, tak pozor na výšku svojich tržieb. Tu sú príklady až absurdné. Podnikateľ, ktorého SROčka má tržby 70 000, vie získať financovanie až do výšky 300 000 eur, zatiaľ podnikateľ, ktorého SROčka má tržby 150 000, môže získať financovanie len do výšky 144 000. Logiku v tom vôbec nehľadaj. V každom prípade, ak chcete porovnanie tých najlepších podmienok, ktoré na trhu sú, porovnanie, ako jednotlivé banky pristupujú k podnikateľom, napíšte mi do komentára slovo podnikateľ a ja vám ho pošlem.